No, vydajte pri dnešnom videu. Máme pre vás takú pikošku dneska. A tým myslím toto. Čiže tuto je moja vec, toto je môj elektrický bicykel a tuto je babeta. Povedal si to naopak. Vlastne áno. No čiže toto môžete poznať z minulého dielu, čo som natáčal. Toto je Tristar, ten sa to takto pridrbal zatiaľ. Opravené tam je všetko a Silenblok je opravený hadicou. Veľmi dobre opravené. Už som to troška aj vyklínoval, nech to je pekné, aj keď to je kurva znova od oleja. Ukáž? Do piče. A očividne potrebujem nové tesnenie. A toto je nový Carbec Delorto 12 mm, čiže ťahá to lepšie. Ty si ničomu nepochopil, ale to je jedno. Čo si ešte povedal, tu sa tých súčasných nachádza, že 0. No tak vysvetli, čo máš ty. Lebo tu je len jedno, konzola a motor. Ten motor beží na elektróny, ne na nejaký benzín. Dobre, čiže keďže sme slušní občania, tak odpedalujeme to na plnú cestu. A tam to naštartujeme. Dobre, môžeme ísť. Je to veľmi úžasné. Samozrejme 800-ročné odpruženie je veľmi dobré. Potom sa to zdá, že aj ty nič sa neboj. Kto pozor, to bolo auto. Potom toto je zadná brzda. Ja viem, že oni sú na oku. Ja lenže akože skoro nebrzdí som, to som myslel. Poď čau, obídi ma. Ja sa na babete, ja som chuj. Poď prosím ťa. OK. Tak čiže, čo sa tu robilo, hej? Rozobedla som celú hlavu, lebo bola odolaná ako kokot. Je tam samozrejme sviečka nová. Tá sviečka nebola. Je tam indučka staršia. A čo tam ešte takého je? Neviem, či tu som nádrž. To svetlo z Mustanga sa dávalo vraj na exporty. Tak to môže byť model export, je to možné. A potom čo? Piče. Už som zadýchaný, ty kokot. Poď sem, kurva. OK. Ale ináč je všetko v pohode. Okrem tých prost, to som ešte nastavoval. Motor bol celý nazvený dole, ale to sa neukazoval moc na kameru. Lebo čo? Som kokot. Čiže tak. Teraz ideme na jednu plnú cestu. Na tú istú, kde sme testovali Fabiu. A keďže tam sú žandári niekedy, ak ste mohli počuť z minulého videa s Fabiou. Je tu niekto? Nejde, OK. Tak máme vysielačky. Tak toto kolega pôjde popred. No táto vec nemá moc techničák, no. Čiže nemal by som na nej jazdiť, ale potrebujem to odskúšať, že jak to jazdí a že či to jazdí. Akože jazdí to jazdí, ale že ako to jazdí, no. Kurva, to si dobre teraz zapletol jazyk. Poď. No. Je to také rýchle, akože vôbec. Uá, na bobete vyhýba sa, o tom je na piču. No. Daj vysielačku a môžeme ísť na to. Keďže ty si na legálnej veci, tak musíš ísť popredu, no. Šokeru mám, tak tu to dám. OK. Haló, ide to? Nejde to. Nedorí. Už to ide. Dobre. Súdruh nám povedal, že je to čisté. Tým pádom píče. Poď má, poď. Strašne ťahá, strašne. Čekaj, brácho. Piče, nedrží to. Vypnem to ešte. Musím si dať toto, lebo nechce nachladnúť. Kurva, sa mi trasú ruky. Dobre, snáď niečo vidíte, dúfam, že áno. Dobre.
na seba, potom asi čiapku. To nebrzdí, ty kokot. Som roztrasený do piče. Dobre, dám sa na seba čiapku, lebo mi je skurvená zima, až sa aj prechladol. Akurát prešiel čáva na 200 desine, ja tu mám 207. Dobre, čiže ešte to vysvetlím, hej. Keď bude zastavovať, zabrzdí čo najviac. Samozrejme, čaká to bude? Táto, touto brzdou. A potom toto. To je skapíňatko. To je dekompresor, že proste skape ti motor, aby si ho... Tam môžem dať, že umrieť to najprv, až potom brzdiť. Ne, to by si nemal, lebo zase potom sa to naštartne znova. Ježiš, to máš hodne vysoko, akože. Dobre, sadni si na to, daj to preto stojanu. Ok, sadni si na to a rozšlap to čo najviac. Keď to chytí, daj len plný plyn. Šlap, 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 šlap. Šlap ešte. Silno, poď silno. Dobre, ideš. Uteká mi. Už ideme 18, 20, 25, 27, 28, 30. Daj dekompresor. No, výborné. Ty sa na tom naučil. Dobre, čo hovoríš na experience? No, vidíš, ako dobre sa to naučil. Zažil som... Horšie? Zemetrasenie. No, čiže takto to vyzerá, že na bobete ideš. Dobre. Diváčky už asi nebude treba, či mám tam ísť dopredu hlásiť. Vieš čo, asi radšej hej. No, lebo nikdy kurva nevíš, ale to je proste také. Mal som malé problémy, už vyrážam. Dobre, máme to teda hotovo. Toto si zajebem asi do tejto pokyt a zavrem. Dobre, čiže ideme sa modliť, že... Zatiaľ to je pomerne pohoda. Ocenka! OK. Jak moc hlučné to je? Lebo ja som nepočul ani jedno slovo, keď som bol na tom svoje vlastné. Jak moc hlučné to je? Neviem povedať. Dobre. Za mene to hlučné mení, ale čo ostatné? OK.
Bude toto pomyslené, čo? Asi ja ho tu zrobím. Začínajú byť horko. Čakaj, zavieme si stopky. Dobre, ideme dávať time attack. 3, 2, 1, poď. Dobre, zistíme, koľko bude mať on a koľko bude mať ja. Ale keďže ja som 2,5 násobne tažší než on, tak to bude, uvidíme. Hlavne, keď táto vec naštartuje, tak to bude ešte chvíľku trvať. 3, 2, 1, teraz. Dobre. Tvoj čas je 41,75. Ako v Top Geare to musíš urobiť. Dobre, takže teraz idem ja. Chcem vidieť, jak sa mám to bránke vyniesť. Tá je bránka? No do piče. Dobre. Závodák do piče. Dobre, idem to vypnúť. Čiže benzín, sytič a do bicykla. Tak, no daj. Toto ja nepovím, to sa na to radšej kúpni sám. Piče. Maxel, vieš prečo? Ja som sa hentam a tam skoro vyjebal. Ja som išiel moc rýchlo zakrutý a som sa tam vyjebal skoro. Tak zistili sme, že babeta je hlučná, pomalá a žere olej. Trošku moc rýchle, takže treba aj pribrzdovať. Trošku moc rýchlo treba pribrzdovať a hento je očividne dobré. Dobre, tak teraz toto je záver nášho videa. S babetou kedy budú videá, neviem. Keď sa opraví totok, brum vrum, a bude tam normálny olej, lebo aktuálne je tam olej na štvortakt v prevodovke, čo by tam nemal byť. Čiže keď sa všetko opraví, tak možno budú videá ďalšie s ňou, ale pochybujem. Ďalšie video moje vyjde za pol roka. Dovidenia.